Ľudia, ja natáčam video, kde naučím svoju sesternicu napísať svoje meno. No, jak sa voláš? Liliana Cakciová. Dobre, no, ukáž, jak vieš písať. No, dobre, poďme na Google. Ale nás nezaujíma Google, my chceme, jak vieš písať. Čo ty na tú somariny urobíš? A napíš mi svoje meno. No rýchlo, moji diváci chcú vidieť normálne dačo. Ľudia, natáčam to na mobile, takže tu grafika veľmi dobrá nebude, ja vám to hovorím dopredu. No dobre. A? Ne, už zle píšeš. Lili. Čo to je? No dobre, kým sa ona natočí, kým ona sa naučí svoje meno písať, tak ja počkám do nového videa. Ale ja už chcem vidieť, jak viete dať like a follow. A môj hashtag je, viete aký? Ja neviete, no fufufu. Nechcem kopírovať od Číňanov, no fufu, ale dobre. No dobre, čaute ľudia.